No, dobre, prejdeme si nejaké základné nastavenia, čo sa týka PC Draw. Niektorí z vás vidia úplne, že úplne takúto verziu, čo som sa s tým stretol pomerne dosť často. Je to tým spôsobené, že vlastne nemajú pozapínané niektoré veci, ktoré by tam mali byť reálne zapnuté. Robí sa to jednoducho, klikneme len myškou hore na túto plochu, dáme a pozaklikujeme si vlastne všetko, čo chceme vidieť. Čiže dáme si tam všetko. Hlavný problém je vlastne v tom Explorer a toto nevidí skoro nikto, čiže toto nemá, hej. Alebo nemá nejaké nástroje na kreslenie. Čo sa týka, zapneme si aj Internet Explorer Toolbar. Čo sa týka týchto nástrojov, tieto nástroje si vieme posúvať, či už to si dáme nejakým spôsobom na tú lištu, na tú lištu, alebo si to dáme nejakým spôsobom hore. To už je na každom jednom z vás, akým spôsobom si to vlastne prispôsobí. Ja využívam niečo takéto, že proste tie nástroje, ktoré používam reálne veľmi často, tak si ich dávam vlastne na tú lištu tu na ten roh. Alebo si to dám niekde tu hore. Vždy vám to ostáva, keď si to zmeníte a uzavriete, tak vám to ostáva vlastne v tých nastaveniach. To prvotné nastavenie vám to podáva nejakým štýlom takým, že vlastne to kopírovanie a to nahrávanie vám dá niekde tu na kraj, čiže máte tu niekde na tej strane na pravej, alebo vám to pohádže úplne hore. Čiže viete si to vy prispôsobovať tú lištu, tie lišty všelijakým možným spôsobom, ako len chcete. Najzákladnejšie veci, ktoré by sa mali skôr by som povedal, že prebrať ako prvé, je samotné nastavenie toho programu a samotné potom aj nejaké kreslenie toho programu, nejaké základné kresliace prvky. Neviem, keď môžete kľudne aj komentovať, keď sa dá. Nie je problém vám zodpovedať na hociaké otázky. Čiže základné prvky je to vlastne základné o nejaké ovládanie toho celého programu. A to je šípka, volá sa to zvoliť a posunúť. Potom je to nejaké otáčanie, zvolené otáčať. Potom je to nejaké čiaru zamerať, to je to naše kotovanie. Čiže niečo si chceme zakotovať, čiže tu máme potom nejaký rozmer v reálnom v tomto, čiže máme tu 12 metrov a 37 cm alebo nejaké iné. Potom tu máme tie základné veci ako čiaru kresliť, to je rovná čiara, kvázi akým spôsobom ťaháte, kde sa posúvate s tou myškou, či hore dole, doprava doľava. Tak som spomínal aj v minulom videu, ten shift nám slúži na to, aby ste robili rovnú čiaru, čiže podržaním shiftu vlastne robíte rovnú čiaru, zase rovnú čiaru, neposuniete sa inde. Keď to nahnete doľava, 45 stupňová čiara, doprava 45, takisto dole, hej, 45, 45. Vždy to robíte v tom uhle. Potom nie je tu nejaká poličiara. Poličiara znamená, že si klikáte vlastne čiaru, ktorá sa nejakým spôsobom neuzatvára a môžete si vlastne tým pádom vykresliť nejaký objekt. Potom je tu vlastne ten polygón. Tento polygón sa vlastne musí byť uzatvorený, čiže kreslí sa podobne ako tá poličiara, s tým, že keď dojdete niekde na tento bod, stačí vám kliknúť stačí vám kliknúť pravým a on ho samostatne uzavrie ten celý polygón. Potom je tu kruhový objekt nakresliť. To si robíte nejaké oblúky a to tým štýlom, že natiahnete si najprv čiaru. V tejto čiare chcem nejaký oblúk a vykreslíme si vlastne oblúk. S tým oblúkom alebo s všetkými tými objektmi viete vlastne vyhýbať. Viete si ich tvarovať. Čo keď chcem to kresliť už rovno v inej farbe, na to nám slúžia tieto tu nastavenia. Tu máte rovno farbu zvoliť a keď si dáte napríklad červenú farbu, zoberete si čiaru, už nekreslíte tú čiaru čiernu, ale už budete kresliť červenú. Takisto si viete zvoliť hociakú inú farbu a zoberiem zase čiaru a zase už kreslím inej farby. Defaultne je tam nastavená tá čierna farba, čiže defaultne budete vždy kresliť čiary s čiernou.
Čo sa týka potom ďalších nejakých týchto objektov, je tam vlastne kruh nakresliť, to je tým, že ťaháte myšku dole alebo hore alebo doľava doprava, vlastne kreslíte, zväčšujete a zmenšujete. Čiže jedným smerom zmenšujete, druhým smerom zväčšujete ten kruh. A takisto je tu nejaký útvar štvorholníkový, alebo môžete alebo oblužníky, to už je na vás, spôsobom to ťaháte, hej, či doľava, doprava, hore, dole a kreslíte vlastne objekt. Používané bod, vložiť, potom je tu nejaké zadanie nejakého textu, klikneme na zadanie textu, klikneme tu, napíšeme text, hociaký. Ten text si vieme potom dvojklikom ľavého tlačidla vlastne zväčšiť. Z ľavého tlačidla si ho vieme naklikať a otvoria sa vlastnosti objektu. Funguje to pri každom jednom objekte, ktorý kreslíte a máte nejaké základné alebo nejaké rozširujúce nastavenia. Či už je to text samotný, že napíšeme tam napríklad Lukáš, či už je to štýl písma, tučné, kurzíva, iný štýl písma úplne, či to je normálne, proste stredobské jazyky a tak ďalej, tak je tu toho dosť. Čiže prevziať, vypíše nám Lukáš. Takisto si viete meniť tu na farbu toho textu a tak ďalej. Pokiaľ ja vytváram nejakým spôsobom legendu, robím to trošku inak, robím to takým štýlom, že zvolím si text, kliknem si text, dám si hociaký text, mám ho rozkliknutý a vlastne zvolím si zvolené editovať a to je vlastne ten objekt a druhá možnosť je štýl objektu zmeniť, toho textu a takýmto spôsobom si vlastne ja vytváram legendu, ktorú už potom nemusím nejakým spôsobom ten text nejakým spôsobom ho zarovnávať, ale rovno píšem tu na legendu, hej. Napríklad napíšem 1, potrebujem to mať niekde tu, alebo potrebujem to mať niekde tu a to bude ZBM, dám si tam 2, bude tam PBM, to som napísal objem dokonca, PBM, dám tam 3, bude to M stopa a tak ďalej, to vy si píšete vždy ku nejakému textu legendu. S tým, že to funguje potom takto, že tu si napíšete ten text, dáte OK a vám vypíše celú tú legendu do tých riadkov, jak chcete, hej. Potom to treba zobrať a premiestňovať to v celku. Máte to hneď aj zarovnané formou legendy a nemusíte sa s tým hrať takýmto štýlom, že potom posúvate ten text tu a ten text tu a ten text tu, hej. Čiže viete si napísať celú legendu už len v tom štvorčeku. Takto. My si potom prejdeme ešte aj iné záležitosti. Čo sa týka zväčšovania a zmenšovania textu, viete to buď dvojklikom a meniť výšku toho textu na 4, čiže veľkosť toho textu si viete meniť. Buď to viete robiť potom zobrazenie, zvoliť nastavenie 3D, že odkliknutý text, šípka, text a tu máte vybrané nastaviť, zvolené nastaviť do 3D, nastaviť a vlastne tým pádom si zväčšujete, zmenšujete text do požadovanej veľkosti, aký potrebujete. Toto je asi taký najjednoduchší spôsob. Takisto ten text, pokiaľ ja viem, že potrebujem tam mať smery jazdy a potrebujem toho textu tam mať viacej, tak už to riešim rovno zvoleným kopírovať, čiže tieto tlačidlá. Je tu zvolené vymazať, zvolené kopírovať, zvolené viacnásobne kopírovať, zvolené zrkadliť. To zrkadlenie sa niekedy sa používa, málo kedy, ale sú také prípady, kedy niečo potrebujete zrkadliť. Čiže zvolený text kopírovať a len potiahnutím toho textu vlastne na ktoré miesto ho potrebujem si dám tam zase. Čiže potrebujem text. Čo je ešte také podstatné, pokiaľ máte nejaký objekt, tento objekt zafarbíme, ste to videli, a ten objekt mám takto cez ten text. Vždy, čo nakreslím prvé, bude vlastne na tej spodnej strane, čo nakreslím ďalšie, druhé, tretie, štvrté, piaté, šiesté, vždy bude vlastne prekrývať tento samotný text. Keby to bola situácia, že tento text mám niekde inde, tak napríklad zoberiem si Lukáša, hej,
tam ho posunúť do pozadia. Ten text je vlastne tu, pod týmto tu. Si to ukážeme. Zoberieme si toto. Čiže ten text je tu. A ja potrebujem, aby som prekryl vlastne tento štvorček textom, ale chcem, aby text sa mi zobrazoval. Na to slúžia tlačidla vlastne pozadí posunúť do popredia a zobraziť. Čiže dáme len do popredia a sa nám automaticky zobrazí ten samotný text. V ďalšom videu, ale to dáme nejakým spôsobom ohlásené, si nakreslíme jednu križovatku. Bude to križovatka na jednom nevenovanom mieste spojením cez jednotky, dvojka tam je a trojka cesta. Nehodová križovatka so smrteľnými následkami, ale to bude až v ďalšom nasledujúcom videu. Môžeme si ukázať, že ktorú ide data, import, bitmapu importovať. To bude z dolnej strehovej. Tu bude táto tu križovatka. Ukážeme si spôsoby, akým spôsobom ju nakresliť, akým spôsobom to urobiť za pár minút. Pokiaľ máte nejaké máte nejaké namerané veci, máme jasný bod, my si tom budeme definovať, že tento roh budovy bude zámerný bod merania, toto bude stredová čiara, bude pomocný bod merania a dáme niekde alta, to ešte niečo vytvoríme na to. Nebudeme to robiť originál, čo je vlastne živosť zo živej nehody, ale vymyslíme si tu nejakú nehodu. Dajme tomu, že auto pôjde jedno stade rovno, zrazia sa tu v strede križovatky, druhé pôjde v stade, jedno odhodí niekde tu a druhé bude niekde tu v tom poli. Čiže toto si celé nakreslíme aj s tými značkami, aj s tou cestou, aj s tým vodorovným dopravným značením. Po prípade sa pozrieme aj na pohľad z Google Maps, z Google Street a tam si vlastne pozrieme, kde sú, akým spôsobom sú osadené, zvislé dopravné značenie. Pridáme si tam vozidla, také, aké potrebujeme, aj také, ktoré nie sú v databanke a robíme celkový komplet plánik podľa náčrtu, ako by to malo vyzerať. Takže to je momentálne z mojej strany všetko. Aspoň som chcel tie základné nastavenia, lebo aj s tým viem, že je problém. Hlavne je problém s tým, že vy tu nevidíte tie symboly, nevidíte tu vlastne tie dopravné značky. Ukážeme si potom aj akým spôsobom vlastne tú značku zmeniť jej vlastne tvár, napríklad tých križovatiek. Čiže keď budeme mať nejakú takúto križovatku a budeme tam chcieť dorobiť nejakú vedľajšiu cestu alebo nejakým spôsobom toto inak upraviť, ukážeme si aj to. To bude v tom hlavnom videu, takom dlhšom. Dobre, to z mojej strany zatiaľ všetko. Komentáre, neviem, či píšete alebo nie, ale mne tu nič nenabehuje. Čiže keby náhodou, tak komentáre pod to a môžete tam kľudne napísať, čo by ste chceli vidieť v tom celkovom tom kreslení tej danej križovatky, čo vás tam zaujíma. Dobre, takže ďakujem za pozornosť a peknú nedeľu. Čaute.